Ahoj, zdravím vás z videa, toto je len také mini room tour, ja vám naozaj tu nejdem nič ukazovať, len vám prejdem moju izbu. A nejdem vám ukazovať ani stolík, len postiel, kreslo, telku, mašinu a toto a to proste. Takže toto mám dvere, hneď vedľa mám také zrkadlo, prepáčte. Hneď tu je telka. Tuto mám takú komodu, tu je mašina, kde nie ja. Tam mám odlekovača, laky, telky, tuto mám takú vitrinku, kde mám poháre. Tam mám veci na prezlečenie, strúhatko, pozriem na tablet, tuto mám nejaké debiliny. Tak toto mám meno. A potom tu mám už len strašne veľká kuskarinu, ktorú asi ani nejde vidieť. Takže to by bolo asi všetko. Ďakujem, že ste toto krátke video pozreli a ahoj.